Centrum modernej spirituality uvádza cyklus rozhovorov s osobnosťami kontemplatívnej spirituality. Všetci účinkujúci majú praktickú skúsenosť s kontemplatívnou spiritualitou a všetci ju odovzdávajú ďalej. Cyklus otvára rozhovor s docentom Timčákom, významným znalcom indickej jogy, dlhoročným prezidentom Slovenskej asociácie jogy. Joga je téma, o ktorej sa hovorí dlhé 10 ročia v rôznych súvislostiach. Jej popularita rastie. Dnes máme tu možnosť hovoriť o joge s expertom, docentom Timčákom, prezidentom Slovenskej asociácie jogy, dlhoročným praktizujúcim. Možno by sme mohli začať tým, že krátko predstavíš svoju skúsenosť s jogou, ako si sa k joge dostal? Tak to je relatívne veľmi jednoduchá odpoveď, pretože v podstate mimo mojej možnosti rozhodnutia sa moja babička kúpila pre moju mamku knižku o joge od Selvaraja Jesudiana a tým pádom začala cvičiť. Ja už som síce bol jaksi v nej už ako rýchlo sa rozvíjajúce bytie, ale ona cvičila jogu a tým pádom, vieš, ak to je, človek cvičí s ňou spolu, či chce, či nechce. No a druhá vec, ktorá je taká, že rozhodujúca je to, že otec takisto mal nielen rozsiahlu knižnicu na túto tému, týkajúce filozofie, východnej filozofie, jogy. Na moju smolu väčšina kníh bola vo francúzštine, čo nie je celkom jazyk, ktorý som stihol nejak zvládnuť do tej miery, aby som takéto knihy mohol čítať. Časť bola v nemčine, to už bolo jednoduchšie, lebo otec bol z Levoče a ako vy ste vieš, tak tam ten jazyk v tom čase bol taký, že tam neustále hovorili 3 jazykmi, aj nemecký, maďarský, slovenský, v hociakom poradí. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že potom, keď už som uvidel tento svet, hej, v priamom prenose, hej, tak mal som možnosť diskutovať fúr veci, ktoré ma zajímali s otcom. Hej. Do istej miery to bolo facilitované aj tým, že otec, tak on bol horolezec, lyžiar, turista. No a tým pádom ja som musel sledovať tiež tento smer, než by som to nerád robil, ale bol istý rozdiel. Hej. Keď som bol malý, taký 5-ročný, hej, tak už som vedel klásť relatívne rozumné otázky. A hlavne vtedy, keď sme boli v prírode a ich, teda hlavne otcovo tempo bolo väčšie, než ja som mohol jednoducho zvládnuť, tak som kládol otázky. Hej. A vtedy spomalil, zastavili, vysvetlili, že sme ďalej. Do istej miery to bola taká sebaobrana, že s dvojím pozitívom, že sme teda zvládol som tú trasu, zároveň som mal možnosť získať odpoveď na viac otázok, ktoré ma zajímali. No a nakoľko už, jak vieme, po 48. akože joga ako taká nejak nebola ľahko dosažiteľná, čo sa týka literatúry, ľudí, ktorí to robia, aj takže človek vlastne pracoval, tak by som povedal, v anonymite, spoliehajúce na tie knižky, ktoré sme mali doma. Potom prišli samizdaty, hej, ktoré a ja som fúru ich písal, hej, cez písací stroj, maximum 6 kópií, tá posledná už bola ťažko čitateľná, hej, ale iná možnosť neexistovala, len toto. No a keď som mal 18 rokov, tak vtedy som sa vedel už tomu, tak nie že prinútiť, ale dať si taký záväzok, že áno, to treba cvičiť denne a tým pádom na tých všetkých pre mňa vtedy dosažiteľných úrovniach som sa snažil v tomto nejakým spôsobom napredovať. Hej. No ale ten taký najväčší zlom v pozitívnom slova zmysle nastal vtedy, keď roku 67 sa mi podarilo vybaviť pobyt na Imperial College v Londýne, na Royal School of Mines.
No a to síce zdánlivo nesúvisí s jogou, ale keď v 68. ešte tedajší môj profesor získal štipendium, lebo to mi chýbalo v tom, nemal som jaksi možnosť si túto získať štipendium, takže dostal som sa do Londýna, kde nebolo takého smeru jogy, ktorá by nebola dostupná. No a tým pádom som vedel sa asociovať, zúčastňovať rôznych dlhodobých kurzov, krátkodobých, navštevovať rôzne ášramy, ktoré tam boli a tak ďalej. A tam boli zastúpení všetci, hej. Ramakrishna, Ramana Maharshi, čo len chceš, špeciálne typy meditácie. Ja potom som sa zúčastňoval hlavne v tom London School of Meditation, čo potom neskôr sa premenovalo len na School of Meditation, takže tam to bol dlhodobý kurz, ktorý v podstate aj vtedy, keď už som sa musel vrátiť späť v 71. roku, lebo dostal som telegram, vtedy ešte fungovali telegramy, že všetci štipendisti, ktorí sú v cudzine, musia vtedy začala normalizácia. Začala normalizácia, takže ešte cestou som stihol navštíviť Jesu Diana, vtedy ešte žil, aj Elizabeth Hyde, ktorá tiež ešte vtedy žila. No a potom už som predpokladal, že dlhodobo asi nič takého nebude. A naozaj okrem takých drobných návštev, povedzme, príbuzní, ktorí žili vo Švédsku, tak a obhajujem moje PhD, ktoré bolo veľmi romantické, lebo naši to nevedeli pochopiť, že PhD treba aj obhájiť tam na mieste, kde to vznikalo. A ešte na tom človek pracoval. No a zas britské vyslanectvo nebolo nejak naklonené tomu, aby mi dalo nejaké vízum bez nejakého pre nich priateľného zôvodenia, tak som musel to riešiť. Takže išiel som do Švédska k príbuzným. Tam horko ťažko sa podarilo získať štipendium, takže sa človek vrátil, obhajal a tak ďalej. Hej. Ale chcem len zdôrazniť to, že ten pobyt v Londýne bol preto veľmi, veľmi významný z môjho pohľadu, nie len z hľadiska odbornosti, čo som študoval, ale aj v rámci jogy, lebo človek tam nemal inú prácu, čiže výskum na univerzite a doma. Otvoril ti obzor jogový, vlastne to spektrum tých smerov, k čomu sa dostaneme. Áno, tak človek mal do istej miery už relatívne vyhranený postoj k tomu, že čo je to, čo človeka zaujíma. Hej. Už v tých časoch si mal. Hej, tak v podstate z môjho pohľadu asany boli takou zložkou, ktorú človek robil, čas šatkariem človek robil. No a potom pranajama meditácia, to bola takisto súčasťou môjho tréningu aj predtým, len iná vec je, keď je človek samouk, hej, a iná vec je, keď človek nájde ľudí, ktorí v tom sú zbehli, hej, a majú nielen potrebnú akože úradnú kvalifikáciu, ale hlavne poznatky, ktoré môžu odozdať. Takže z toho pohľadu ten pobyt vo Veľkej Británii, teda hlavne v Londýne, tam pre mňa to bolo veľmi, veľmi významné, lebo keď sa jednalo o to, že teda, keď sa vyskytla tá možnosť, že ísť niekde na štipendijný pobyt, aby človek ukončil akože, alebo urobil PhD, tak ja som pôvodne chcel ísť do Indie, ale mamka ma upozornila na jednu vec, že vieš čo, ako do Indie vieš ísť v podstate relatívne ľahko, keď budeš chcieť, ale ty musíš z niečoho žiť. To znamená, musíš mať kvalifikáciu odbornú takú, aby ťa to aj uživilo, hej, aby si tu mal ako vhodné pracovné možnosti. Takže podľa mňa, hovorí, najprv by si mal skúsiť, povedzme, Veľkú Britániu, kde jednak jazyk si zdokonalíš, druhá vec je odborne sa dokonaliť, hej, ten inštitút bol ako dvojka v celosvetovom meritku, hej. No takže som sa rozhodol akože uznať jej argument, no a toto malo, hovorím, taký dvojitý, veľmi priaznivý dopad. Takisto počas pobytu vo Veľkej Británii ja som ani tak nevyhľadával, povedzme, hatha-jogové organizácie, lebo to ma až tak primárne nezaujímalo, ale skôr tie, ktoré sa zaujímali o meditačné typy pranájamu, ale hlavne meditáciu, hej. Čiže ktoré napríklad?
Tak jednak uspomnutý ten London School of Meditation. Toto učenie, respektive táto škola bola napojená na Shankaracharya Sringeri. No a potom tú líniu pri Ramakrišnu, pretože tam bola ako misia, teda Ramakrišnova misia s samým Bhaviananda, ktorý bol vtedy vedúcim, bol tak veľmi naklonený tomu, aby človek sa zúčastňoval systematicky na ich poňatí tej jogovej cesty, čo bol tiež veľmi zaujímavé, lebo to bol zase pohľad z iného úhlu. Ten London School of Meditation to bolo taká sekularizovaná verzia jogy, kdežto tam toto bola indická verzia. Tradičná indická spojená s bhakti. Tak nie celkom, lebo v prípade Ramakrišnu on sám, ako úsmešne prešiel cez cesty akože bhakti yoga, potom tantra yoga v tom pravoručnom zmysle, potom prešiel cez Advaitu, potom prešiel aj cez kresťanskú mystiku, aj cez sufizmus. Takže tí jeho žiaci takisto boli relatívne dobre fundovaní v praxi, hlavne tých indických, nie až tak tých kresťanských, respektíve moslimských smerov. No a v rámci tej misie Ramakrišnovej, tak tam bolo proste všetko od jednoduchých meditačných prvkov. Tak pranami tam veľa nebolo, ale mne sa jednalo hlavne o to, že tá meditácia je zase trošku iná, pretože väčšina tých tzv. Zobecnených meditačných systémov, to znamená, to je niečo podobného, ako keď mám nejakú rastlinu a teraz vyextrahujem len tú zložku, ktorá podľa mňa je najúčinnejšia pre daný účel, a teda ten kvet sa stáva nepodstatným, podstatne sa tá organická chemická zlúčenina, ktorú považujem za najúčinnejší prvok v tej rastline. Čiže v rámci tej meditácie takisto existuje veľmi veľký počet takých meditačných techník, kde sa usmerňujú v podstate, tak by som povedal, na vedecké aspekty. Vedecké v tom sa zmysle, že áno, malo by to mať vplyv na spôsob dýchania, malo by to mať vplyv na rýchlosť metabolizmu, malo by to mať vplyv na ďalšie biologické funkcie tohoto človeka, jeho EEG by malo vyzerať tak a tak. Čiže v podstate tá meditácia začala byť sledovaná z toho pohľadu ako keby objektu výskumu a z toho by malo byť vybrané to, čo je podstatné a toto teda dávať ďalej, aby tam neboli ani náznaky toho zafarbenia filozofiou indickou takého či onakého typu. Kdežto v tých centrách, ktoré som vtedy mal možnosť tam navštíviť, tam to bolo ako celok. Čiže vieš, ako aj klasicky, keby človek mal recitovať povedzme mantry, to je tiež obrovská oblasť, pretože v tom indickom poňatí mantra není len niečo, čo má nejaký význam z nášho pohľadu, že viem to preložiť, aha, táto mantra hovorí o tom, ale v podstate oni to berú, že to je rovnica, ktorá pokiaľ ju správne tam dosadím jednotlivé premene, tak mi dá istý výsledok a tie premene pozostávajú z omnoho väčšieho počtu faktorov, než s ktorými pracuje tá meditácia v tom západnom poňatí. Mantry sú akési rovnice, ktoré popisujú nejaký proces alebo hoci aj nejakú vec, a pomocou správnej vibrácie tej rovnice zvanej mantra, môže byť veľmi krátka, môže byť na strany, namodulujem tú energetickú štruktúru tej veci alebo toho procesu a ono sa to stane. Tým len to chcem povedať, že nie je jedno, že čo človek zahrňuje do toho svojho konceptu mantry, lebo aj výslovnosť sa líši podľa toho, že jak to ja vnímam. Čiže v rámci bhakti jogy tá mantra má celkom inú, tak by som povedal, chuť, alebo iný dôraz, práve v tom, že tam namoduluje do toho ešte
tú svoju láskyplnú oddanosť tomu najvyššiemu princípu a tým pádom tá mantra tiež má celkom iný charakter, ako nejaký ďáni jogi, ktorý do tej istej mantry, pokiaľ ešte užíva mantru, vlastne zoberie len ten aspekt, že akým spôsobom je to možné recitovať tak, aby pomaličky odhalil všetky tie zložky, ktoré potrebuje akože uspať, hej, kým sa mu neodhalí tá, čo nazvime akože skutočná pravda o absolútnom vedomí, čo je v podstate jeho cieľ. Takže keď hovorím o mantrách, tak je to celá veda, hej, ktorú je dosť ťažko popísať len takto krátko, ale znovu sa vraciam k tomu pobytu v Londýne, tam človek mal možnosť nielenže učiť sa na základe literatúry, ale priamo v praxi zistiť, aký je rozdiel v poňatí jednotlivých tých aspektov jogového tréningu u ľudí a u škôl, ktoré majú to svoje pozadie, ktoré v Európe vtedy inde napríklad u nás nebolo. Ktoré majú svoju tradíciu? Ktorú tá európska joga, povedzme, v tých časoch nemala. Tak áno, v podstate... Aspoň nie v takom rozsahu. Presne tak. Čiže odkedy Vivekananda, tak v podstate prvú knižku o joge napísali Európania, teda v podstate jezuiti, ktorí pôsobili v Indii a v 14. storočiu sa objavila prvá knižka, v ktorej popisovali aj asany a iné aspekty. Čiže nemôžeme povedať, že to neexistovalo, ale kto o tom vedel. Čiže ten záujem o to sa začal prejavovať vtedy, keď sa objavil sám Vivekananda, ktorý mimochodom navštívil aj strednú Európu, hej, a teda všade mal prednášky, mal ako svojich nasledovateľov, no a ďalší a ďalší, jak si žiaci Rámakrišnu chodili po svete a tým pádom zatiaľ taký posun, hej, že ten záujem sa stal intenzívnejší, no ale tu v tejto oblasti, kde povedzme niečo takého bolo veľmi ťažko možné, hej, preklady boli dostupné len ako z obdobia pred druhej svetovej vojny, existovali, ale treba povedať aj to, že do dnešného dňa prebieha neustále znovu objavovanie tých najstarších spisov, prvých zmienok, pôvodný text, pôvodné popisy tých postupov a hľadanie tých jedincov, ktorí to vedia akože odovzdať priamo. Hej, mám jedného známeho, s ktorým som sa stretol na jednej jogovej konferencii a spýtal sa ho, no jak sa máš? On hovorí, no hej, ale som vo veľkom očakávaní. A čo očakávaš? Tam v Tibete jeden majster už končí svoj život. A čakám na to, či mi dodajú správu o tom, že pred svojou smrťou ešte odovzdá niečo také tajného, ktoré zatiaľ nikto nevie. Hej? To spomínam len preto, hej, že existuje nesmierne veľa takých vecí, o ktorých nevieme z toho pohľadu, že oni patrili do tej oblasti Gupta, skrytej. To znamená, že toto není popísané, to môže byť len úst do uší, čiže priamo od toho učiteľa k tomu žiakovi. Takže aj keď poobjavujeme veľmi veľa veľmi zaujímavých podnetných spisov, hej, a tie spisy sa objavujú stále, pretože sú teraz predmetom skutočne odborného záujmu, Malinson a tak ďalej, The Hatha Yoga Project. A podobné iniciatívy akademické, ktoré sú zamerané práve týmto smerom, o ktorom hovoríš, vyhľadávanie tých starých zdrojov, čiže máme niekoľko 100 rôznych manuskriptov historických, vôbec len k tradícii Hatha Yoga, veľmi silnej tradícii, od toho 11. storočia cirka, datujúcich sa Hatha Yogových textov, tak určite sa jedná o silný trend, ale teda to, na čo poukazuješ, je, že tradícia má dva komponenty a ten jeden komponent je ústne predanie, odovzdanie a ten druhý komponent je písomné alebo inak zaznamenané, materializované podanie, ktoré je skôr menšou časťou tej tradície.
Je to presne tak. No, len človek je stále šťastný, keď nájde, povedzme, nejaký manuskript, hej, len ako zaujímavosť, hej, že momentálne najstarší manuskript o Hatha yoge pochádza z tibetského buddhizmu. Hej. No ale ťažko sa si dá predpokladať, že lebo to je stále taký ping-pong, hej, že jeden učiteľ odišiel z Indie, pristal v Tibete a teraz on mal svojich žiakov a potom jeden žiak šiel do Indie, potom do Číny, do Kambodže a tak ďalej. Hej. Čiže my máme taký pocit, že v tom čase, hej, cestovanie bolo ťažké a tým pádom asi necestovali. To nie je pravda. Oni chodili jaksi naozaj veľké trasy a učili. Hej. No a s tým súvisí aj to, že keď niečo je napísané, stále treba počítať s tým, že sú tam chyby. Hej. A chyby z toho dôvodu, že ten žiak, ktorý to zapisoval, pravdepodobne nebol sám. Hej. Však existuje fúru rukopisov z tej istej školy, má to taký istý názov a jeden hovorí o 100 veršov, ale má v podstate 102 verše, alebo mu chýbajú nejaké verše, čiže boli, ale nie sú známe. Hej. Alebo sa odvoláva na nejaký text, ktorý akože sa doteraz nenašiel. Hej. Takže to je neuveriteľne bohatá oblasť, len a teraz tuto je práve ten zaujímavý moment, že niekedy text je známy, preklad je urobený, ale ja tiež práve teraz som sa zaoberal, lebo máme ten inštruktorský kurz onedlho a tam práve máme jedno cvičenie pranajamy, ku ktorému som použil mimochodom aj jeden, ten najstarší tibetský text, ktorý popisuje Hatha jogu. No, prekladateľka hovorí, že no a preto som nenašla ten správny sanskritský výraz, takže to prekladám tak a tak. To znamená, že to je ďalší problém. Hej. Podľa toho, čo ja viem o tom odbore, nie akože čo sa týka gramatiky a slovnej zásoby, ale o tej podstate veci, podľa toho viem preložiť. A ešte keď som poctivý, priznám, ale keď až taký dôsledný nie som, tak to preložím nejakým spôsobom a človek len pozerá, že toto asi nebude celkom dobre. Čiže ústne podanie je, tak nechcem povedať, že nadradené, lebo vieš, keby v tých 60 rokoch som býval našiel to, čo dneska je dostupné, není isté, že viem všetko absorbovať tak, jak dneska by som to vedel, keď človek predsa len dobrých veľa 10 ročí sa tomu venuje a tým pádom v Indii sa človek učí od joginov, hej, takže to pripravuje pôdu, ktorá v tom čase, tak by som povedal, to budovanie základov. Hej, v mojom prípade. Hej. Takže to, čo som vedel absorbovať, to som absorboval a som tomu veľmi rád a som veľmi povďačný všetkým tým, ktorí mi to umožnili. No ale život ide ďalej. Čiže ja tiež, keď pozriem svoje nejaké preklady, ktoré som robil v 70 rokoch, hej, minulého storočia, tak áno, význavo je to OK, ale tu by som dal už iný výraz, tam by som dal iný výraz, tu by som ešte použil citát iného diela, hej, čiže všetko ide dopredu. Aj dúfam, že aj v mojom prípade to pochopenie. Ale isté aj to porozumenie sa môže meniť a často sa mení. Hej. Moje osobné porozumenie, potom jazyk sa vyvíja v súvislosti s vývinom kultúry. Významy slov sa aspoň v nuansách menia. Tak si optimista, nielen v nuansách, ale aj v podstatne. Aspoň. Lebo, hej, každý preklad je zaťažený dobovou kultúrou. Hej, čiže keď pozrieme na preklad Patanjaliho Yoga Sutry z 1920, hej, alebo 15, užívajú celkom iný jazyk, snažia sa vyhnúť výrazom sanskritským, všetko chcú z angličtiny, teda použiť anglický výraz, na to anglický výraz neexistuje. Opäť niekedy dajú poznámku, ale keď človek by nevedel čítať ten sanskritský text, tak jednoducho niekedy nevie, na čo myslí. Hej. Existujú preklady aj véd také, že hoci aj tie staré preklady, hej, tie prvé zo začiatku minulého storočia, tak tam veľmi často napríklad pri preklade Mahamrityunjaya mantry
nastala chyba. Hej? Čiže vlastne bola preložená tak, že nemôže fungovať. Takže až neskôr prišli na to, že ten sanskritský text, ten, ktorý to prekladal, nie celkom chápal, o čom je reč, asi nemal dosť dobrých konzultantov, takže preložil to tak, že keby niekto to užíval ako mantru, tak... Si nepomôže. Tak, hej, že... No takto, keď to užíval v sanskrite, OK, ale keby to užíval akože v preklade, že by chápal, chcel pochopiť význam, no tak mu to nejak... Ale takáto védská mantra teda sa recituje v pôvodnom jazyku, teda v sanskrite. Recituje sa v preklade samozrejme. Je to tak. Ale... Preklad slúži len ako významový referent k tomu, aby ten praktizujúci mal šajnu o tom. Hej, no ale keď čítam a nedáva mi to zmysel, jasne. Hej, no tak si poviem, túto mantru asi nebudem, lebo to nejak mi nesedí, hej. Takže áno, recituje sa to v sanskrite, má to svoje predpisy a to je tiež taká veľmi priaznivá vec, hej, že v 90 rokoch Ivo Sedláček, hej, ktorý je autorom mnohých tých CD-čiek na tému recitácia tých klasických mantier, tak on napríklad sa to tiež musel učiť u brahminov v severnej Indii, v južnej Indii, lebo on bol 6 rokov v Indii a študoval vlastne indickú hudbu, ale popri tom aj jogu, hej. A vidíme aj také prípady, že povedzme ten jogín, ktorý na západe učí, není brahmin. Tým pádom ho nenaučili brahminský spôsob recitácie mantry. No z toho vyplýva potom rád takých problémov, hej, že no čo s tým, hej. No ale to len ako taká poznámka k tomu, hej, že vraciam sa k tomu zdroju, že to ústne podanie, čiže to, keď sa človek učí ako od niekoho, ktorý viac generačne sa tomu venuje, tak je to výhoda oproti tomu, keď je človek odkázaný len na knižku. Vieš, bežná interpretácia textov v indických tradíciách je, že sú to vlastne kompendia svojím spôsobom, alebo nejaké manuály, akokoľvek, pre učiteľov. Nie sú to v prvom rade popularizačné texty, nie sú to študijné texty pre praktizujúcich, ale sú to príručky pre učiteľa, ktoré ona prepája s tým, čo pozná z ústnej tradície, čo pozná z vlastnej praxe. No bez toho by to aj nešlo, lebo práve toho roku, teda už minulý rok, ma pozvali na jednu konferenciu do Mysuru v Indii. No a tam som stretol jedného pána, ktorý vlastne má 10 zväzkov, a žiaľ je v sanskrite, a 10 zväzkov v sanskrite ani tu nikto nie je ochotný to preložiť z toho dôvodu, lebo väčšina ľudí hovorí, Vedy, tam ešte yoga nie je spomenutá. Hej? No ale je spomenutá len pod iným názvoslovím, hej, pretože v tom čase to, čo dneska považujeme za samozrejme, hej, že jak jednotlivé zložky toho tréningového systému, pojmového systému nazývame, to tam není, hej. No ale práve on je na to špecialista, ale jeho obľúbeným dielom je aj Valmikiho Ramayana, hej, to je tiež 10 zväzkov. No Valmikiho Ramayana aj tu je v knižnici, hej, o mnoho skromnejšie vydanie, hej, lebo neobsahuje toľko komentárov, toľko vysvetľovaní, hej. Takže keby človek vychádzal z toho, OK, tak Valmikiho Ramayana, to je jeden zväzok, alebo dva, OK. A mám pocit, že tak už keď to prečítam, viem, o čom to je. Potom príde 10 zväzkov, hej. Keď zoberieš Abhinavaguptu, hej, tak takisto tam je Tantrasára, hej, no, tak tiež ako jeho celé dielo je približne 10 zväzkov. Podľa toho, kto to preložil, hej. No ale napríklad ja som nemal možnosť kúpiť iný preklad. Dneska už existuje Dičkovského preklad, ktorý je o mnoho lepší. Hej, ale Dičkovský tiež nebol praktikant, on bol
prekladateľ, hej, a odborník na danú filozofickú tému. No ale ten preklad, ktorý mám, človek ako pozerá, nechápe to, lebo ten, ktorý to prekladal, nebol zručný v tých aspektoch, ktoré by to človeka z pohľadu jogy robilo ľahším to pochopiť. Tak, hej. No, čiže áno, ako referenčné dielo je to tak, ale človek musí znovu porovnávať iné vydanie k tomu, aby zistil, že aha, tak myslí na to a treba povedať, že Abhinavagupta to je taký klasik, ktorý tu povedzme je relatívne málo známy, napriek tomu, že to je jeden z najväčších velikánov tej kašmírskej školy. Vráťme sa k tej mantre v kontexte védskej tradície. Máme 3 druhy alebo kategórie mantry, saguna, nirguna a bijakshara. Teda ten pohľad, ktorý prezentuješ, sa vzťahuje na všetky 3 roda. Kým už si spomínal tú baktickú mantru, ktorá je teda saguna, typ. Hej, tak klasifikácií mantier je viac, čiže jednak v zásade sa jedná o to, že či tá mantra má slúžiť k tomu, aby som pripravil to svoje informačné pole na to, aby sa synchronizoval s tým informačným poľom univerzálnym pre dosiahnutie nejakého hmatateľného, viditeľného, pocititeľného výsledku. Čiže mám nejaké želanie. Hej. Druhá vec je, že nemám želanie. Ja by som chcel len zmeniť povedzme, stav svojej mysle do tej miery, aby som dosiahol zase niečo, ale nie v tom slova zmysle vecnom, ale v oblasti poznania. Teraz na to môže byť viac receptov, čiže existuje jeden veľmi pekný zborník Understanding Mantras, čiže jak chápať mantry, a tam z hodou okolností väčšina autorov sú západní znalci témy. Hej. No a ja som to tiež tak akože videl až raz som si to kúpil a zistil som, že áno, v podstate aj tí západní výskumníci prišli na to, že jednak u tých mantier napriek tomu, že to sa prieči logike, treba ich opakovať. Pretože aj Ramakrishna hovorieval svojim žiakom, že keď správne formuluješ mantru, nemusíš ju neustále opakovať, pretože ten univerzálny systém vníma každú mikrosekundu tvojho stavu mysle, tvojich cieľov a tak ďalej. Čiže ty len zazvoníš na ten zvonec a už len čakať, kým či ti otvoria, či neotvoria dvere. Hej. Áno, pokiaľ je pri človeku taký jogin ako Ramakrishna, v tom prípade je akože toto pravdivé, ale pokiaľ je ten človek nejak si odkázaný na svoje vlastné úsilie, čiže není za ním to podporné silopole, ktoré umožní, aby jeho jedno opakovanie tej mantry prinieslo účinok, tak v tom prípade je zase nutné, aby to bolo opakovanie. A teraz, už aj v Rigvede sa spomína, že mantra vie prejaviť naplno svoj účinok vtedy, keď je recitovaná nahlas. Hej. No teraz si pomyslím, dobre, však meditácia veľmi často je tichá. Áno, je to tak. A má to svoje stupne, že obyčajne začína sa s opakovaním nahlas, pretože vtedy tie vibračné, alebo tá rovnica je taká, že vibračne pôsobí v podstate na celé telo aj fyzické. A vieme aj to, že meditácia nie je až tak abstraktný proces. Pokiaľ človek neobsedí, alebo sa cíti nepohodlne, keď sa nevie pohnúť nejaký ten čas, povedzme 20 minút, pol hodinu alebo viacej, no tak tá meditácia nemôže byť úspešná. Pokiaľ on síce v rámci svojej mysle sa pokúša akože naladiť sa na tú rezonanciu a teda nechať, aby tá myseľ sa dostala do istého stavu, tak v tom prípade, ak telo je prekážkou v tom zmysle, že není schopné toto absorbovať, čiže podržať si tie charakteristiky, ktoré nastanú pri opakovaní tej mantry, no tak v tom prípade je to ako sisyfovská robota, že neustále tlačím ten kameň na tom svahu a čudujem sa, že tá myseľ je
nie taká, jak by som chcel. Pritom, ale aj to treba povedať, že pri dnešnom spôsobe existencie, hej, pomaličky nie len u nás, aj v Indii. V Indii každý má minimum 2 mobilov, neustále pozerajú na internet, hej, a proste bollywoodské filmy a tak, hej, čiže už aj oni nemajú to prostredie také pokojné. Čiže pri tom návale tých informácií, ktoré sa do človeka dostávajú, či chce, či nechce, tam si podržať, hej, v tom pozadí tú naladenosť pomocou mantry, no to je áno naozaj niečo, čo potrebuje veľké odhodlanie a vytrvalosť, lebo ináč ani človek tu v tomto prostredí nemôže dúfať, že to jak si prinesie cieľ. No a teraz vracajúc sa ešte k tým typom, tak máme jednu inštruktorku, ktorá síce necvičí u nás, ale prišla ku mne, že by potrebovala trošku poradiť s tým, že Mahavidie, to sú také zaujímavé koncepty, hej, že v podstate v Indii človek má ako tak som tú ponuku na popredí, hej, čo je akože koncept vedomia, teda Šivu, hej, koncept, čo ja viem, udržiavania, čo je povedzme princíp Višnu, alebo tvorenia, Brahma a tak ďalej. Hej. Čiže každý ten názov skrýva isté, tak by som povedal, univerzálne procesy. Hej, a k tomu priradené, tak nazvime to tak, mytologické prvky. Hej. Ráma, Sita, hej, proste všetci tí hrdinovia, ktorí sú Bhagavad Gita a tak ďalej. No, dobre, ale teraz tie Mahavidie sú akože o jedno späť, hej, a prichádza so zaujímavým poznatkom, že Mahavidie sú len akože ženského rodu. Čiže to sú princípy, ktoré tiež charakterizujú jednotlivé fázy života, jednotlivé spôsoby života, jednotlivé možnosti pochopenia, ale teraz z čoho tej dynamiky. No a teraz sa pýta, ktoré myslíš, že by bolo, čo ja viem, najlepšia mantra na to, aby som pochopila Dhumavati, hej. Tak hovorím, pozri sa, sem tu je knižka, víš, koľko strán má tá mantra? 5. 5 strán. A budeš to vedieť vyslovovať? No to nie. No hovorím, vidíš. Čiže, áno, k tomu, hej, aby človek teda pochopil, že tie mantry sú skutočne už aj nie len rovnice, to už sú matice, hej, s ktorými človek musí vedieť robiť. A tie matice môžu byť hodne veľké k tomu, aby ten výsledok sa objavil. A teraz, čo je výsledok? Hej, no tak výsledok je práve to, že človek ako dostane podporu v istom zmysle pre svoj vývoj. Prečo? Totiž, keď príjmeme ten indický model, že človek sa neobjavuje na Zemi len raz, ale má aj reparát, hej, no tak je zrejme, že okrem v tom, nazviem to tak, v duchovnom slova zmysle zisku, má aj straty. Hej. To znamená, že jeho systém není ucelený. Hej. Čiže tu mu chýba niečo, tam mu chýba, toto niečo stratil, tam stratil cez svoju tú dlhú históriu. A teraz, kým tieto princípy nazvané Mahavidie mu pomôžu regenerovať tie systémy, ktoré u neho nefungujú tak, jak by mali pre svoju vlastnú osobnú históriu, no tak opäť nestačí knižka. Treba zájsť a zistiť, hej, že jak treba tie mantry recitovať. Raz, to tiež hodne dávno, sme boli v Indii, vtedy sme boli traja v Indii a sme navštívili jeden ashram, ktorý je zároveň aj univerzitou z Vyasa, nedaleko Bangalore. No a tam už ráno o 5:00 deti, hej, základnej školy recitujú Bhagavad Gitu. Bhagavad Gita tiež je do istej miery mantra, aj keď inom slova zmysle. Aj keď Arjuna kladie otázky Krišnovi, tak tie odpovede sú ako neuveriteľne mantrické v tom sa zmysle, že odhalujú iný prístup k tomu, čo
Arjuna, hej, teda protagonista toho celého procesu, si myslel, že by to tak mohlo byť. Ale keď tí deti tam recitujú, hej, tak naraz človek zistí, že už len tá recitácia, oni to nerecitujú celé, len istú časť. Hej, že nesmierne silná vibrácia, ktorá dostáva myseľ do istého veľmi špecifického stavu, a to isté je pravda o Patanjaliho Yoga Sutre. Hej, čiže tie diela, ktoré my berieme ako literárny text, hej, zároveň sú aj mantrami, hej, a tie mantry zas usporiadávajú naše energetické systémy tak, aby vyhoveli k tomu tréningu. Hej, čiže teraz, čo sa týka typológie mantier, tak zrejme tak sú viacstranové mantry, tak najkratšie sú bídža mantry a tie sú považované za najsilnejšie, pretože tam je veľmi koncentrovaná tá energia a nie sú k tomu pripojené žiadne želania. To sú len jednoduché, nazvime to tak, ladiace mantry, ktoré v človeku vygenerujú istý typ frekvencií a teda pomôže mu dosiahnuť ten stav mysle, pre ktorý tá daná, povedzme, bídža mantra alebo celý systém bídža mantier je koncipovaný. A teraz, väčšina tých meditačných škôl na západe pracuje s takou logikou, ktorú do Európy Maharishi Mahesh Yogi to priniesol v rámci tej svojej školy transcendentálnej meditácie. Vlastne to bol prvý taký systém, kde na základe viacerých parametrov, do ktorých sa započítavali aj mená, aj tých, ktorí chceli meditovať, na vytvorení mantry, ktorá je rezonančne sympatická pre toho človeka a zároveň umožňuje, aby v tej mysli nastalo to naladenie alebo preladenie potrebné k tomu, aby tá meditácia išla lepšie. A on naviac, hej, mal veľký počet výskumníkov, ktorí merali, povedzme, EEG, konzistenciu, koherentnosť, hej, EEG ladenie. Čiže a raz jedna známa mi povedala veľmi, veľmi zaujímavú vec, že ona pracovala v tej klinike Maharishi Mahesh Yogi v Spojených štátoch amerických, má celú sieť. Hej. No a jeden klient bol s tou procedúrou viacmesačnou tak spokojný, že povedal, že nech si vyvolí, aký kurz by chcel absolvovať, on to hradí. A ja to stálo nejakých $10,000. Tento kurz, o ktorom idem hovoriť. A tam sa jednalo o to, že v rámci, myslím, skoro 14 dní, alebo tak nejak, si to dobre pamätám, najprv si mala obmedzenie, teda upravenie diety, potom si mala nejaké očistné procesy, potom si mala isté vedické mantry, recitácie, hej. No a keď to dospelo k dovršeniu, no tak bol to totiž levitačný kurz, tak bolo to treba ako demonstrovať, že či to ide alebo nie. No a hovorí, že to nebolo tak, že sa vznášali, ale tam bola jedna taká 150-kilová Američanka, hej, ktorá tiež absolvovala celý kurz, no že ona naraz začala hopkať celou tou miestnosťou, jačajúc od radosti, hej, naraz sa cítila ľahká naozaj. Ona tie svaly nemala k tomu uspôsobené vôbec, aby urobila takéto ako skoky. A že vtedy videla, že áno, keby ten kurz netrvá len tak dlho, ako trvá, je možné, že by ten vnem, gravitačný vnem, sa naozaj tak zoslabil, že sa dá stabilizovať v tej statickej podobe, lebo tu to bolo len v tej dynamickej podobe. Takže chcem tým len naznačiť, že tie mantry vedia prerozdeliť fúru takých parametrov toho, čo my nazývame telom, hej, ktoré ináč sa nám zdá byť nelogické. Hej. Nelogické v tom, jak môže taká Američanka 150-kilová vôbec sa dvihnúť na nejaký čas do toho vzduchu, pretože bežne by to nebola schopná urobiť. Čiže tie bídža mantry na toto nie sú jaksi dizajnované. Tie sú dizajnované na to, aby jeden špecifický typ odozvy v mysli človeka, teda v niektorých z tých kôž alebo funkčných celkov,
umožnil, aby sa niektoré z tých jeho, tak by som povedal, nepripraveností sa upravili a teda tá meditácia mu potom išla lepšie. To znamená, že vieš, jedna z tých najväčších víziev, a to nie len na východe, nie len na západe, aj na východe je v tom, že jak dosiahnuť, aby povedzme, myseľ neprodukovala myšlienky, alebo keď aj produkuje, tak aby sa s tým človek cez svoju pozornosť nestotožnil. Hej. No a po dlhšej meditácii Vijayantier, čo napríklad bola technika, ktorú učili ako v tej London School of Meditation, tak sa tá myseľ skľudní, hej, a proste naraz sa rozšíri to chápanie v tom, že moje vedomie nie je totožné s mysľou, hej, sa stane skúsenosťou. Hej. Takže keď sa vrátime k tým druhom mantier, naozaj ich veľmi veľký počet, ale v zásade je to buď so želaním, alebo bez. Hej, a potom na čo je ladená, na aký ten princíp, hej, či je to princíp, ktorý je ladený na bhakti jogové jaksi prostredie, alebo žňána jogové, alebo raja jogové, lebo všetci užívajú mantry, len v inom kontexte, v inom rozsahu a na dosahovanie iných teda cieľov. Keď si zoberieme povedzme Garanda Samhitu, tak tá má akože napríklad jedno z tých úvodných cvičení, nádišo tam pranajamu, v ktorej užíva bija mantry pri každej jednej fáze dýchania. Hej. Takže keď si zoberieme Tattva Shuddhi, hej, tak tam sa pracuje s tým princípom tej Papa Puruše, čo je vlastne taká odnož svadhisthana čakry, hej, pozme úložisko, stôp našich chýb, hej, jak to je treba prečistiť, opäť pranayama plus bija mantry. Hej. Takže tie bija mantry sú také cielené, nejaká antibiotika voči tým, akože teda úzkospektrálne antibiotika pre isté problémy, ktoré človek má, keď sa snaží riešiť nenávrat k tým svojim reakčným vzorcom, o ktorých vie, že sú na prekážku, ale nevie si pomôcť. Hej? Lebo keď tak terminológia, že vásany, to sú sklony. Hej? Čiže tie sklony je najťažšie vyfiltrovať, lebo oni sú vieš, v tom modeli tých 5 systémových zložiek, tých pančakóš, hej, tá Anandamaya kóša podľa tradície manažuje vásany. Hej. A preto, lebo ona zase ti buď filtruje trošku radosti alebo strasti, hej. No, má iné funkcie. No ale nakoľko väčšina ľudí, a to je mimo iných aj jeden z takých víziev pri výučbe jogy na západe, každý by chcel mať v rámci jogového tréningu všetko príjemné. Žiadne úsilie, len to príjemné, hej. Ale celý princíp tapasu není v príjemnosti. Hej, že človek musí mať dosť sil, aby prekonával aj nepríjemnejšie aspekty. Samozrejme, nie nejakým fanatickým spôsobom, že človek by spal neustále na klincoch alebo niečo podobného, hej. Alebo že by prestal jesť a si povedal, že bude hľadať dovtedy, kým nedosiahne poznanie, tak je možné, že mu to prinesie fúru pozitív, pretože ak má správny postoj, áno, ale len samotný pôst to nevyrieši. No a teraz, keď hovoríme o tej Anandamaya kóši a tom, že dávkuje nám podľa nášho výberu vždy to príjemnejšie riešenie, tak tým pádom sa vyhýbame tomu, aby sme prekonávali tie prekážky, ktoré nemusia byť príjemné. Hej. A tie vásany, keď mám voľbu, hej, môj systém ponúkne, tak podri, ak urobíš to, tak bude to relatívne príjemné. Dobre, neurobíš až tak veľký pokrok, ale predsa len niečo asi sa udeje, kdežto tu, to je ťažké. Hej. Takže väčšina našincov ide
tým smerom, kde je to príjemné, hej, za to sa stáva akože tým takou módou, hej, ten soundbath, hej, akože kúpeľ v hudbe, hej, a len príjemne sa naladiť. Opäť, dá sa to chápať. Na život je tak náročný, čo sa týka stresov, traum, hej, že na začiatku človek potrebuje sa uvoľniť. Tomu reakciačné procesy, všetko, čo je príjemné, mi pomáha v tom, aby som sa uvoľnil všetkých tých napätí, tenzií, nevhodných podnetov a tak ďalej. Ale potom nie vždy sa dá ísť len tou cestou príjemnosti. No a v tom je ten problém, že nie že problém, ale mantry aj tu nám dávajú dosť spoľahlivé, by som povedal, výsledky v tom, že na začiatku ani toto nie je príjemné, keď človek musí sedieť, a chrbát spriamený a tak ďalej, upraviť si svoju polohu a teraz 20 minút spočinúť mentálne alebo nahlas s opakovaním niektorej z tých mantier, s tým, že myseľ sa nemôže posunúť tu alebo tam. Tak nie je to celkom ľahké, hej, ale nakoniec človek príde na to, že je to vhodné. Hej. Trošku je to podobné s tým, ako v dnešnej dobe, hej, výchova detí je taká, že tiež sa neodporúča konfrontovať decko s ťažkosťami, hej, ísť to ľahkou cestou, čo sa ale obyčajne potom trošku vypomstí, lebo odolnosť voči ťažkostiam je jedna z takých vecí, ktoré človek potrebuje. Že interpretuješ mantru ako silný nástroj rekonfigurácie psychosomato, neurologicko, rekonfigurácie osobnosti popri iných nástrojoch. A vlastne si načrtol, ak tomu dobre rozumiem, aj určitú súvislosť s inými nástrojmi tohto typu, prípravné nástroje, možno asana, možno pranayama. Aká je súvislosť medzi týmito komponentami z tvojho pohľadu v tomto procese tej rekonfigurácie? Je to tak, áno. Len by som trošku doplnil, že keď hovorím o tom, že osobnosť, hej, tak z pohľadu jogy mám dvoje kategórie. Jeden je zosobnené vedomie, čiže to ahamkára, hej, čo mi umožní stotožniť sa so všetkým, čo moje zmyslové systémy vonkajšie vnútorne ako vnímajú. A potom mám osobnosť, čo sú vlastne ovplyvňované tými vásanami, sanskarami, málami a proste celou plejádou vecí, hej, nie že veci, ale informácií, ktoré mi sťažujú tú správnu voľbu, lebo nie je to vždy ľahké, to zase by bola trošku širšia téma, ale presne tak. Aj Patanjali hovorí, teda ako jeden z takých klasických autorít na tú tému jogy, hej, hlavne Raja jogy alebo Ashtanga jogy, ale Ashtanga je v tom klasickom svojom zmysle, hej, že keď sa vynára príliš veľa takých podnetov v mysli, o ktorých viem, áno, mám o tom informácie, že to nie je vhodné, ale keď to súznie s mojimi vásanami, tak mám problém sa od toho oddeliť, hej. On hovorí, no tak jedna z možností je vybudiť opačnú myšlienku, pocit, podnet a tak ďalej a skúsiť to prepísať. Hej. Čo robili, hej, aj v stredovekých dielach, hej, že vyretušovali predošlý spis, napísali ďalší spis a opäť to zakryli a znovu napísali. Hej. Čiže čo čítame? Čítame to posledné, najnovšiu verziu, aj keď vedeckým spôsobom je možné odkryť aj tie ďalšie spodné. Ale v našom prípade sa jedná o to, že pomôže nám neutralizovať, teda mantra nám pomôže neutralizovať tie podnety, o ktorých vieme, že by sme radšej sa im vyhli. Tým pádom meníme, tak by som povedal, funkčné celky našej osobnosti, čiže naša osobnosť sa začne trošku inak tváriť. Čiže myslíš dominantné prejavy osobnosti a ich príčiny.
No a ich príčiny práve sme zatreli. Hej. Na to je vlastne mantra vhodný nástroj na tie dominantné. Presne tak. Tak aj na tie subdominantné by to bolo ako vhodné, hej, len vieš, existuje viac modelov. Jeden model je, že stačí ti jedna mantra, dostaneš aký spôsob, jak to robiť a už do konca života máš vystaranú. Hej. Druhý spôsob je ten, že áno, do istej miery ťa sprevádza jedna mantra, hej, a keď tvoj učiteľ, alebo niekto nazme hoci akým spôsobom, zistí, že OK, tak už by potreboval inú mantru, hej, tak ti dá inú mantru. Hej, čiže tie mantry sa môžu meniť v súlade s tvojim statusom z pohľadu, povedzme, jogy, alebo toho, nazvime to, duševného rozvoja, aj keď to je tiež taký dosť neurčitý pojem. No a tá podpora tam neustále je a možno, nie že možno, ale vždycky nastane taký bod, v ktorom sa objavia už tie najzásadnejšie otázky. Hej, a tá najzásadnejšia otázka v podstate v rámci jogy je to, jakým spôsobom vtaviť tú ahamkáru, to individualizované vedomie, do toho univerzálneho poľa vedomia. Hej. A tam už mantra nemá čo robiť, hej, pretože hej, ten jogový model je veľmi, veľmi zaujímavý. V podstate on je prítomný všade. Aj v každej tej duchovnej filozofii, či na západe, či na východe, že Patanjali už v tej prvej kapitole 48. verše hovorí o tom, že existuje pojem ako Ritambara. Hej, Rita je poriadok a Ritambara to je vlastne to, čo ako mudrci poznajú a podľa toho konajú. A teraz, vieš čo, najzaujímavejšie to, že tých tak 4 koše je mimo tela. Hej. Bez tela tu nevieme existovať. 4 koše sú vlastne len náhradným riešením pre existenciu v Ritambare. Čiže Ritambara obsahuje pôvodné funkcie, ktoré my máme ako takú emuláciu tých pôvodných funkcií, ako Manomaya, Vijnana koša, Anandama koša, plus ešte tá Pranama koša. Hej. Čiže toto je náhradné riešenie, ktoré je pre náš tento typ existencie. A ten pôvodný je ten, pokiaľ tieto náhradné prostriedky prestaneš používať a žiješ z toho, čo ti poskytuje Ritambara, ktorá ti poskytuje perfektne to isté, ale v takom rozsahu, že už nebuduješ žiadne ťarchy, to znamená, nazvime ich karmou, aj karmické prvky nie sú, lebo neustále si v tom poriadku. No a to je teda ten posledný taký... Čiže nevyvstáva ego alebo ahamkára, ako nám nevyvstáva, tým pádom nevzniká karma. Ale konanie tu je. Že konanie nevyvstáva tu je? Áno, konateľ. Takto, že práve toto je to, vieš, najjednoduchšie by som to vedel ilustrovať na jednom citáte, už neviem, ktorom z tých záznamov o živote, teda nielen o živote, ale o tom, čo učil Ramana Maharshi, je, že v 48. keď tá sarkoma sa už začala prejavovať na jeho ruke, tak jeden z jeho pobočníkov ho poprosí, ale však s vami, tak prosím, tak však povedzte svoje mysli, nech to vie vyriešiť, však vy by ste to dokázali. On sa tak zamyslel, alebo teda odmlčal, hej, a hovoril, vieš, ale to nie je žiadna myseľ, takže nemám to s kým riešiť. Hej. Čiže to je práve ten, tak by som povedal, tá zaujímavosť, hej, že áno, z nášho pohľadu je to človek, ktorý každý deň sa umie, pomôže na kuchyni, konzumuje a tak ďalej, ale všetko je z toho podľa Ritambary. Čiže není tam tá zložka, že ja by som chcel. V tomto výnimočnom prípade Maharishiho táto ego bolo dokonale rozpustené, aj to je ilustrácia teda toho prípadu dokonale rozpusteného ega. Hej. Čiže toho stotožnenia vedomia s objektom.
vedomia s telom ako primárnym objektom a mysľou naviazanou na telo, že to sa rozpustilo. Takže nie je myseľ, ktorá by si niečo želala alebo niečo neželala. Ale sú prípady, a tie sú početné, alebo početnejšie, keď teda to rozpustenie je len čiastkové, alebo teda príležitostné, lepšie povedané. To znamená, že znova sa obnovuje, znova nastáva rozpustenie, znova sa obnoví to spojenie a tak ďalej. To je bežná situácia. Áno, tak on tiež hovorí, že sú dve možnosti. Manolaya a manonása. Čiže manolaya je to, pokiaľ zanikne znovu je aktivované a manonása je také, že už niečo aktivovať. A to je veľmi zriedkavé práve. To je rarita. To je rarita. Žiaľ, Bohu je to tak, hej. To je ako len korenie v tom celosvetové. Čiže vráťme sa k tej mantre. Mantra vlastne pôsobí na tej úrovni osobnosti tak, že vlastne likviduje svojím spôsobom, rekonfiguruje to nastavenie osobnosti, ktoré drží tú osobnosť v tom osobnostnom móde, v tom osobnostnom stave, aby mohlo dôjsť tomu ďalšiemu a zásadnému kroku od tej osobnosti k tomu egu, k tej ahamkáre. Už to skloňujeme po slovensky, neviem, či je to správne, alebo nie teda k tej samotnej bezbe toho vedomia, k tomu vychádzaniu toho vedomia k objektom a teda k primárnemu objektu. Je to tak, hej. A tam sa už mantra neuplatňuje, tam sa uplatňujú iné nástroje, to sú napríklad... Ritambara. Rozumieš, to už nie je vieš, to je tak, že keď príde ako reč na túto tému a keď povedzme niekto v rámci nejakej prednášky alebo kurzu sa spýta na tú, čo je dosť riedka, ale stáva sa to, hej, tak hovorím, počúvaj, ty stojíš stále v tom poli, hej, toho univerzálneho vedomia. Nemôžeš, že tu není, tu je, len tam je. Je to tam. Hej. Tá Ritambara, akože takisto, je to univerzálne pole, hej, ktoré všade je dostupné, lenže človek sa musí zrieknúť toho, aby mal svoju vlastnú verziu reality. Hej. A toto je nesmierne náročné, preto, lebo zas Valalár, ktorý bol tiež, myslím, z 15. storočia ako juhoindický jogín, hej, on hovorí, že keď niekto len ako tenulinký prúžok dostane ako do svojho vedomia z toho, z tej sačit anandy, nazvime to tak štandardným spôsobom, hej, už nič pre neho nemá takú chuť ako predtým. Hej, no ale kým nemá, stále ešte toto jedlo chutí, toto je dobre, toto je príjemné, tamto tak. Hej, čiže človek má svoje preferencie, ale má aj nedostatku referencie k tomu, čo vlastne podnetilo mimo iných aj jogínov, hej, aby hľadali cestu späť. Nazvime to tak. Hej. A tu vystávajú ďalšie otázky. Čo to je cesta späť? Jak to, že späť? Kde späť? Hej? Takže, ale to už je trošku ďalej od tej mantier. Aj keď treba povedať, že vieš, v tom systéme ako zmanifestovania toho celého prejaveného sveta, hej, tak tam máš ako dobre, najprv sa objaví, ako videli, hej, použijú termín z kasnického systému jogy spanda, hej, tvorivý impuls a teraz sa objaví vedomie, objaví sa hneď ananda, hej. No a teoretici majú problém, ako tak už vedomia aj ananda, musíš mať možnosť si to uvedomiť. Hej. Dobre, ale keď o tom diskutujeme, tak sme mimo priameho vnemu týchto dvoch pojmov a tým pádom máme len mentálne modely toho. No a potom nastávajú, hej, kvality, guny, potom prichádzajú rôzne vibrácie, mantry, hej, ktoré vlastne ich poňatí, hej, tvorivej komunikácie stvárňujú všetko, čo vieme my vnímať. Hej. Ale znovu je to obrovská téma, ktorú v podstate človek ani nevie poriadne pochopiť, hej, lebo to je tak úžasná téma, že človek... Aby neskončil v špekulácii a vlastne fantazírovaní de facto.
Ale viacerí praktizujúci nastolujú otázku, aký je význam utišenia mysle vo vzťahu k rozpusteniu ega. To znamená, je potrebné, do akej miery je potrebné utišovať mysle. Niektorí tvrdia, že údajne to nie je potrebné, polemizujúc Patanjalim a jeho slávnym 2. veršom 1. kapitoly. Vieš, tak neviem, či to tvrdí hlavne taký človek, ktorý to nepraktizoval, hej, neviem ako zdroj tvojej informácie, ale myseľ tu jak si sa dostáva do neželateľnej role, do role niečoho, čo mi prekáža. Aj prečo? Lebo myseľ je nakonfigurovaná tak, hej, aby mi umožňoval život v tomto systéme. Hej, čiže mať odozvy, vedieť chápať veci, pamätať veci. Hej, čiže všetky procesy, ktoré sú spojené s existenciou, sú zakodované v mojom systéme. No ale keď by som chcel ako aspoň na dobu meditácie ustúpiť späť z týchto bežných reakcií, tak ak mi neustále tá moja myseľ hodnotí minulosť, budúcnosť, prítomnosť, bolí ma noha, alebo nepohodlie, alebo čo, hej, tak nie som schopný sa od toho uvoľniť. Takže keď hovoríme skľudniť myseľ, áno, nie je to celkom presný pojem, pretože tá myseľ niekedy funguje ďalej, len tá pozornosť sa k tomu neviaže a tým pádom vieš, v rámci tej londýnskej školy meditácie mali sme raz jedno také cvičenie, čo bolo veľmi zaujímavé, že chodili sme tam aj na také dobrovoľné práce, že sme upratovali ten priestor a tak, hej. No a úloha bola, vždycky držte pozornosť na tom kontakte medzi rukami, alebo metlou, alebo hocičím a tou plochou, s ktorou pracujete, napríklad upratujete. Hej? No a v jednom momente naraz sa objavilo to také zaujímavé poznanie, že áno, vidím, že myseľ vykonáva túto funkciu, dáva príkazy telu, aby to všetko nastávalo, a ja si to všímam. A takisto moje komentáre, ktoré k tomu mám, ja si to všímam, ale všímam si to v tom kontexte, že nie som takto spojený s tým produktom mysle, ale skôr vnímam, že tá ahamkára na dobu toho cvičenia sa uvoľnila z toho uzamknutia sa do toho procesu, že ja som ten, ktorý to robí, ja som ten, ktorý myslí, ale vidím, že moja myseľ pracuje, vytvára tieto veci, moje telo funguje, zametá a tak ďalej. Takže v tomto prípade myseľ bola síce aktívna, hej, vedela fungovať, no ale to vedomie si to len všímalo. No dobre, ale nemôžem tvrdiť, že to bol taký typický meditačný stav. Skôr to bolo aj pre mňa prekvapenie, hej, že naraz čo existuje, že aha, tak toto je čo pod tým mysleli. Hej, že to svoje subjektívne vedomie buď sa stotožní, alebo nestotožní. Vplýva to na teba? Áno, v tom prípade áno, lebo som pokračoval v upratovaní, ale zároveň som mal tento zaujímavý poznatok. No a to isté sa dá robiť aj v meditácii, keď človek sedí a sa nepohybuje. Hej, čiže zisťuje, že aj keď myseľ je ešte funkčná, nič sa nedie, viem proste sa odpojiť moju pozornosť od toho. No a teraz, keď není dopyt, tak aj ponuka sa zníži. Čiže po nejakom čase myseľ tiež potrebuje energiu, takže sa stíši a tým pádom aj myseľ sa stíšila, aj sa darí udržať tú vzdialenosť medzi procesmi v mysle a subjektívnym vedomím, čo teda pomáha tomu, aby človek sa vedel viac znoriť do toho mystéria. Aby sa prejavila funkcia vedomia, ktorou je odrážať objekt. Tak. Vo vzťahu k objektu. Presne tak, hej. Ďalšie zložky, s ktorými sa v joge veľmi pracuje, hlavne teda v tradíciách hatha jogy, ale nie len v nich, ako je asana, pranayama. Aké tie majú miesto v celom tom procese rekonfigurácie, o ktorom tu hovoríme?
či už osobnostnom, alebo potom pri prechode do rozpustenia ega. No ale keď mi povieš, že ktoré máš práve teraz na mysli, akže sa mi na to reaguje? Ktoré myslíš formy čoho? Pranajami? Alebo... Ja, rozumiem. Tak tam je obrovský výber. Lebo si spomínal, trešná vlastne prax s pranajami je spojená s mantrou. Áno, Geranda Samhita uvádza takýto typ nádyšotam pranajami. No a uvádza teda takto. Moja skúsenosť hovorí, že to nádyšotam pranajama, tá nádyšová pranajama, ktorú užíval, teda odporúčil Rishi Geranda, tak ona má ten umocňujúci účinok práve v tom, že tá pranajama, to znamená spôsob vnímania nádychu a výdychu, aby to nebol len akože mechanický nádych, výdych, ale pozornosť je na tom procese, vnímať človek ako všetky vnímateľné zložky, sprievodné zložky toho procesu, aby sa umocnili práve tým, že v mysli na každú jednu fázu toho dýchania, dýchacieho cyklu, je tam iná vibrácia pripojená. Čiže tým pádom sa umocní ten účinok. No a Geranda to odporúča samozrejme, odporúča to preto, aby sa spriechodnili nády. Jaký zaujímavý protiklad. Robím pranajamu a nády sa majú spriechodniť. Čím sú nády blokované? A teraz prichádzame k celému systému. Nády, taktože nády sú v podstate zažívacia trubica, cievy, nervy, lymfatické dráhy, fúru tých dráh. To je všetko nády. Ale máš potom ešte jeden typ nády, ktorý vlastne distribuje jednak, a to tiež máme od Ramana Maharšova, ktorý to popísal pre jednu otázku, že áno, aj to individuálne vedomie sa distribuje cez nády do všetkých kôž. Za to mám ten pocit, že to je môj prst. No a ďalšia vec je, že nády komunikujú energiu plus informáciu, lebo informáciu bez energie nevieme posunúť. No a keď nastane ako súženie, akože arterioskleróza v tomto smysle, a čím to môže byť, tak jednak, keď si predstavíme, že náš mozog vytvára neustále nesmierne veľa ako organických zlúčení, napríklad neuropeptidov alebo iných neurotransmiterov. A teraz tie neuropeptidy vlastne sú vyrobené, dizajnované tak, že na každú jednu moju náladu, s čím sa stotožním, mám špeciálny neuropeptid. A tento neuropeptid sa distribuje až na bunečnú úroveň a celé moje telo sa stotožní s tým pocitom. No ale tieto vnemy sa menia. Čiže raz som rád, že ťa vidím, druhýkrát si poviem, Ježišmária, treba robiť interviu. A že mení sa moja nálada. No a teraz, keď je to príliš rýchle striedanie, systém to nevie tak rýchlo odbúrať. Lebo to není len ako mentálny výtvor, to je ako biochemický produkt. No a tým pádom ten prenos tých informácií takisto sa zaniesie tým, keď je príliš veľa pohybu takého, ktoré neviem neutralizovať. Vznikajú to z toho vásany. Tie vásany sa prejavujú aj na tých nády. Čiže tie nády nie sú priechodné, systém nevie správne fungovať. No a teraz, aby sa to prečistilo, Geranda odporúčuje dvoje takých veci, nie veci, ale cvičení. Jedna je výplach žalúdka. Teraz si človek môže povedať, jak môže výplach žalúdka čistiť nády? No a čistí to tým spôsobom, že teraz organizmus, jak dobre vieme z iných príkladov, má tendenciu, že keď tam nasúkam vodu, čo tráviť nie je tam nič na trávenie, tak začne tam vylučovať ako organické zlúčeniny, ktoré vlastne organizmus nepotrebuje, ale nevie dostatočne vylúčiť cez moč, stolicu a pot a dých. Každým jedným dýchom sa vylučuje okolo 278 či koľko organických zlúčenín. No ale zrejme to není dosť, keď ako tvorba je intenzívnejšia než možnosti na vylučovanie, pokiaľ človek neprispieje nejakým aktívnym spôsobom, aby sa teda dostali z organizmu preč
tie v tomto prípade biochemické, ale aj informačné stopy, ktoré zostávajú po našich myšlienkách, emóciách, skutkoch a všeličom inom, ktoré sa odohráva v našej mysli. Takže má tu takú logiku, hej, že áno, priamo akože umožňuje systému sa zbavovať tých už nežiadujúcich chemických zlúčení, ktoré tam vlastne prekážajú, nie sú na nejaký užitok. No a potom nádysottam pranayama, hej, ktorú zintenzívňujem, hej, práve tými bížamantrami. No a teraz, keď si zoberieme ešte, hej, tú vlastnosť nádysottam pranayamy, hej, že keď striedam nozdry, tak zúžim profil, cez ktorý prúdi vzduch. Hej. Tým pádom sa menia charakteristiky dotykové a aj rýchlosť prúdenia. Hej. Druhá vec, ono vo vnútri nosa, hej, sú také špeciálne zóny, kde organizmus vzorkuje, jaký typ tej globálnej energie alebo univerzálnej energie je práve v dominancii. Hej. Je ich 5. No a keď to vnímam ako, že raz cez jednu nozru, cez druhú, tak to vnímanie je ostrejšie, než keď vnímam obidvoma. Ostrejšie v tom sa zmysle, že prúdenie je rýchlejšie a celkový dopad, hej, ako na tie snímacie plochy je lepšie vnímateľný, než keď to prúdi bežne. Keby sme dýchali ústami, tak vôbec to nenastáva. A vieme aj to, že keď dýchame nosom, tak aj oxid dusíka sa dostáva z dutín do pľúc a zlepšuje to jaksi výmenu plynov. Takže keď hovoríme o tom, že jak tie nády je možné čistiť, k tomu, aby náš úspech v jogovom tréningu bol väčší, no tak začíname u šatkariem. Hej? A vieme, že síce je to 6 tých očistných procedúr, no ale v podstate je väčší počet, lebo tam sú ešte také podmnožiny. Je to dobré aj na to, hej, že nastá tá dekontaminácia, čiže organizmus vie zo seba dostať tie produkty, ktoré ináč napríklad by sa usadzovali v klboch, hej, dostať preč. No aj to je zrejme, že sa to nedá urobiť na jeden krát, hej, že raz vyplaknem žalúdok a všetko je v poriadku, alebo nos. Takisto sú cvičenia, ktoré už napríklad už samotný výplach žalúdka alebo výplach celého tráviaceho traktu alebo len hrubého čreva, hej, má aj moderné varianty, hej, aj proste sú mechanizmy na výplach nejaksi hrubého čreva, kde si človek môže monitorovať, že či to je naozaj už čisté alebo nie. No ale pokiaľ neupraví svoju životosprávu, o chvíľu to znovu bude aksi v takom nedokonalom prostredí. Čiže spolu s tým tou prípravou, hej, že snažím sa spriechodňovať tie veľké nády, hej, zažívací trakt, hej, potom pľúca, a potom myseľ, proste na každý jeden prvok tých šatkariem, ktoré sú napríklad popísané skoro všetkých tých klasických hatha-jogových diel, existuje aj tá Šatkarma Sangraha, to je dielo venované len šatkarmám a ich účinkov. A čo je zaujímavé, že tie účinky sú vždy popísané v zmysle ajurvedických konceptov. Hej? Čiže aj keď yoga sa nezoberá jaksi ajurvedou ako per se, ale účinky cvičení popisujú v termínoch ajurvedy. No a keď človek prejde už základnými, hej, keď si zoberieme nauli, hej, dneska nauli hovorí, nauli, tak to je ako posilnenie toho kóru, toho jadra, svalového jadra, hej, trupu, hej, veľmi dôležitá vec, hej, masíruje to vnútorné orgány, podporuje ich činnosť, tá stagnácia krve, povedzme, v pečení sa rieši týmto spôsobom. Čiže tá príprava postupne smeruje od toho, že áno, snažím sa spriechodniť všetko, čo sa dá spriechodniť, vymeniť, povedzme,
populácie toho mikrobiomu, lebo vieme, že dnes dobe už mikrobióm je taká vec, o ktorej sa nesmierne veľa píše, existuje fúru prípravkov, hej, a vznikajú aj pochybnosti, no hej, ale keď to dám do pusy, dojde to až na miesto určenia, hej, takže niekedy to dávkujú z opačnej strany. No ale stav mikrobiomu ovplyvňuje stav zdravia človeka. Je zrejme, že ak napríklad človek má nevhodnú stravu, alebo nevhodnú životosprávu, alebo nedobre mu trávi, nemá pravidelnú stolicu, keď už hovoríme o takýchto veciach, no tak isté je, že ten mikrobióm, ktorý je tam prítomný, nebude optimálny. Čiže aj to vieme, že appendix, podľa novších výskumov, obsahuje také základné súbory tých mikrobiómov a z tých sa potom znovu namnožia do tej poslednej časti zažívacieho traktu. No a keď tam je neustále fúru zbytkov, ktoré spôsobujú namnoženie nesprávnych mikroorganizmov, to znamená takých, ktorí nie sú vhodné pre zdravý život, no tak je zrejme, že tá úroveň zdravia je iná, než keď to povedzme pravidelne, povedzme 2-krát do roka, alebo častejšie podľa toho, aký je to typ človeka, akú má životosprávu, keď sa to urobí. Čiže keď tie šatkarmy sú už v podstate teda sú už naplnené, čiže spravili svoju úlohu, tak vtedy človek prechádza ďalej, hej, a okrem toho nauli, hej, sa začína venovať povedzme tým asanám. Je pravda, že Patanjali hovorí len ako obecne, hej, ale z toho, že hovorí o tom, že keď už máme pozíciu stabilnú, takže vtedy už tá myseľ sa vie vnoriť do svojich hĺbok, no tak je otázne, že či keď sa na to odvolávajú, že Patanjali hovorí o asanách, že či to je naozaj tak, jak to v dnešnej dobe chápu. No a treba povedať aj to, že komentár Vyasu, Veda Vyasa bol prvý komentátor a tradične niekedy sa hovorí, že to je sám Patanjali, ktorý podá výklad svojmu dielu, pretože ináč by tomu nerozumeli. Spomína ale opäť meditačné polohy v sede, meditačné polohu v ľahu a meditačné polohy v stoji. Ale opäť sa jedná len o meditačné pomôcky. Takže Hatha yoga, jak ona sama spomína, aj Svatmarama v Hatha yoga Prabhitike spomína, že áno, aj Geranda Samhita spomína, že Hatha yoga je prípravou k Raja yoge. Hej. A potom prichádza ďalší moment, že no a Raja yoga je prípravou tej Jnana yoge. Hej. Takže v závislosti nad tým, že jaká je osobnosť. Hej. Somatická osobnosť, ktorá potrebuje mať ohybnosť, potrebuje mať dobrý vzhľad, byť mladiství a tak ďalej, no zrejme, že sa ukotví na tých asanách, plus eventuálne pranayama, plus eventuálne nejaké mudry, hej, pretože to spĺňa jeho očakávania voči danému času a úsiliu, ktoré venuje tomu cvičeniu. Hej. No ale keď ho náhodou napadne, že OK, ale to smrteľnosť nerieši, a starobu takisto nerieši, lebo keď vidíme tých joginov, oni tiež zostali a nakoniec zomreli. Hej. Takže potom sa posúva trošku ďalej. Hej. No a môže použiť povedzme, ten kontext, ktorý definuje Patanjali, hej, v tom zmysle, že jak udržiavať svoju a zlepšiť svoju schopnosť pracovať s tou mysľou, pričom ten organizmus, to telo by malo byť relatívne zdravé, čo nevždy sa tým joginom zdraví teda darí. Vieme, že väčšina veľkých joginov nežili Boh jak dlho. Hej. No dobre, ale keď pozrieš na tú prácu, ktorú odviedli, tak práca v úvodzovkách, hej, čiže to dielo, ktoré po nich zostalo, hej, tak pre niektorých by to bolo viac životov, aby to vedeli dosiahnuť. Hej. Čiže opäť náš koncept toho, že teda čo je cenné? Dlhý život? Alebo eventuálne krátší život, ale taký život, ktorý naplňa moje očakávania voči životu. Eventuálne dlhý život, ale už taký, že potrebujem veľa pomoci, som závislý na okolí. Hej. Tak keď človek
je v takej životnej situácii, že vie, že niektorý príslušník jeho rodiny sa stane starým a že už potrebuje veľa pomoci, zabúda a že proste má fúru problémov a jemu sa aj nechce tak žiť, ale udržujem ho pri živote, pretože to je jeden z takých princípov, že nesmiem siahnuť na hociakú etapu jeho života, teda siahnuť v tom zmysle, že by som mu odoprel niektorú z tých možností, čo lekárska veda umožňuje. Na východe, povedzme v Mianmare ešte stále je to tak, že keď človek sa dostane do toho tzv. Dôchodkového veku, a stane sa vánapraštom, tak odíde do nejakého kláštora, a tam do tej svojej smrti, ktorá sa odohrá relatívne v prirodzenom kontexte, je tam, A nie je to tak, že neustále tam behajú sanitky pre starých joginov, ktorých prevážajú a operujú a udržujú pri živote. Tým nechcem povedať, že by jogini si nevážili život. Veľmi ho vážia. Však za to všetko robia. Akurát tá kvalita života a dĺžka života nemusí byť úmerná v našom poňatí, že čo je dobré a čo je také, že už nie, že je to nedobré, ale že nie je to jediné kritérium, ktoré by človek mal zohľadňovať vtedy, keď hovoríme o tom, že čo je lepšie mať dlhý život, ale v poslednej fáze byť závislý na podpornom systéme, alebo kratší život, ale taký, že keď dosiahol... Intenzívny a keď po dosiahnutí je človek pripravený na to, že je možné aj odísť. Odísť v tom sa nie, že by človek zobral nejak si niečo nevhodného ako nejakú chemikáliu, ale v tom, vieš, sa hovorilo, že aj americkí indiáni, pokiaľ im beloši urobili nejakú veľkú krivdu, tak nezriedka robili to, že prišli, sadli si pred jeho dvere a zomreli. Bušmeni. Bušmeni nie teraz, lebo teraz žiaľ Bohu škodia trošku ako európsky oblečení, ale a nie vždy uchovajú svoje poznatky a životný štýl, ale bušmenová povinnosť v rámci ich tradície bola každé ráno ísť do bušu, akože do koria, tam si sadol a kladol jednu otázku. Akože univerzum. Je to OK, keď dneska ešte budem žiť? No a teraz, keď prišla odpoveď, že áno, stále robil. A každý deň. No a keď neprišla odpoveď, zostal tam a zomrel. No toto jeden Európan si nevie predstaviť, že každý deň by som mal takúto radikálnu otázku klásť a byť ochotný prijať asi dneska už končí moja púť zemou. Čiže tým v žiadnom prípade nechcem hovoriť, že by človek sa nemal dožiť vysokého veku, alebo že to je zle, pokiaľ lekárska veda pomáha v tom, aby človek sa vracal z choroby do zdravia. Naopak, len v prípade ľudí, ktorí pestujú jogu ako, nazveme to na plný úväzok, tak oni zrejme ani nemajú šancu skončiť v nejakom sociálnom zariadení, kde len majú minimálny pohyb, pozerajú na telku a rozprávajú sa o nepodstatných veciach. Cieľom asany teda nie je dlhovekosť, ale stálosť. Stálosť. Stabilita čo? Tela? Stabilita tela a tým pádom aj mysle. Lebo telo nevie bez mysle byť stabilné, ale na druhej strane ho musím uvoľniť, proste pripraviť ho na to, aby vedel byť stabilný za stacionárnych podmienok aj za kinetických podmienok. A kto vlastne detekuje, že tento stav stability bol dosiahnutý do určitej miery, tak vlastne je pripravený postúpiť ďalej. Tak. To je prax pranajamy, ktorá vnáša do tejto stability nejakú dynamiku, ale veľmi kultivovanú formu dynamiky. Tak keď hovoríme dynamika, no tak telo je stabilné. A teraz, keď hovoríme o pranáme,
v podstate nehovoríme celkom o dýchaní z toho pohľadu, že pri pokročilejších tréningových systémoch už moc vzduchu neprichádza. Hej. Takže je to tak, že neviem, či vieš, ale už v 72. vyšla jedna knižka od Tomito Hirai, on bol lekár, The Psychophysiology of Zen. A publikoval svoje výsledky, ktoré nameral na približne viac ako 600 zenových mníchoch. A zistil, že počas meditácie sa mení aj minútový objem, ale rýchlosť, intenzita metabolizmu klesne o 35%. Hej. Takže oni majú ten svoj špecifický dlhý, jemný výdych, dlhý, jemný nádych, čiže to pranayama. A účinok je ten, že telo ako naozaj reaguje tým, že sa dostane do takého stavu, že keby chcel ten nešťastník pre nejakú príčinu vyskočiť, nevie. Hej, musí najprv späť zrýchliť ten metabolizmus na tú mieru, aby to telo bolo schopné jak si pohybovať. Na to je psychologický termín enstáza. Enstáza, hej. Tak to je zas, vieš, áno, aj o tom je diskusia, napríklad ananda, či to je enstáza alebo extáza, samády. Je to skôr enstáza alebo extáza. Obidvoje tých významov má svoje miesto, ale enstáza sa bežne definuje ako stav telesného duševného pokroku, čiže to, čo si pred chvíľkou opisoval, vlastne zodpovedá tomu významu toho pojmu. Jo. Pre nich je dôležité to, že to telo neprekáža. Hej. Je stabilné, sedí, neprekáža. Takže to je to, čo A tá pozornosť k tomu dýchu, alebo k čomu vlastne smeruje v pranajame, má aký účinok? Záleží na škole, ktorú človek jak si absolvuje. Hej, lebo keď hovoríme o zenovom štýle, tak to je zase veľmi špecifický, hej, ktorý vlastne nepoužíva mantry, v podstate používa len najprv defokusáciu mysle a potom uvoľnenie sa od všetkých tých podnetov. Tam tiež Hirai popisuje jeden experiment, keď sedel ako mních pred plachtou a za plachtou bol obrovský gong, vieš, tie obrovské tie japonské gongy. A v náhodný moment niekto praštil do toho gongu, čo znamená, že vieš, to celé telo sa takto rozvibruje, pretože to je nesmierne silné akusticky. Ten akustický tlak je veľmi veľký. No a EEG sa prejavila akože destabilizácia, ale len dovtedy, kým to odznelo. A hneď, ak doznel posledný tón, znovu všetko, jak si prešli do teta a so stopami delta rytmov. Nebola pretrvávajúca reakcia. Nebola pretrvávajúca reakcia. Ale nebolo to potlačenie. Hej. Tam sa to objavilo, ale potom nič. Hej. Tiež to netrenovaný objekt. Ešte 20 minút do toho rozmýšľa, kto bol ten... Bola mentálna reakcia. Tak, hej, presne tak. Hej. Ja. Čiže toto je to, že do akej miery sa stotožní alebo nestotožní s tým, čo ten aparát mysle, hej, tých kož, hej, ponúka. Ale ten aparát pochopiteľne má vplyv na to, čo je vnímané a tak ďalej. Hej. To je nevyhnutné, ale teda je tam ten odstup. Je ten odstup, ktorý je kľúčový. Hej. Ten odstup je kľúčový práve preto, lebo vieš, to je ten buffer zone, akože ten gap medzi tým, že stotožním sa, nestotožním sa. Ak sa stotožním, no tak zase nabehnú myšlienkové procesy, hej, alebo emočné spomienkové. Ako môže pranajama pomôcť tomuto odtotožneniu od objektu, vedomia od objektu? Áno, tak zaprvé tým, že viažem pozornosť na iný proces než mentálny proces. Hej, lebo pranajama predsa je len ako proces, ktorý zahrnie v sebe jednoduché fyzické pohyby, jednak povedzme, svalov, ako aj kosti, hej, teda hrudný kôž. No a keď len vnímam, hej, pozornosťou ten vnem tých dotykov, hej,
no tak tým pádom všetky ostatné podnety musia ustúpiť. A potom nastane ten stav, o ktorom sme hovorili na začiatku, že tá pranajama pokračuje v tom semiautomatickom spôsobe, to znamená, nabehol istý rytmus, ktorý už nemusí byť vedome nejak udržiavaný, on sa vie udržať, podobne jak mantra, hej, že na začiatku to treba neustále nezabúdať a potom to beží to v podstate cez deň, cez noc, hej, akože to je trošku iný spánok. Tak aj tu vlastne to, že ten hlboký nádych a výdych beží, pozornosť je len na tom celkovom vneme a potom začína to, že OK, no teraz do tej miery, ako odpútať tú pozornosť od všetkého, čo sa hýbe, čo je vnímateľné, že už je tu akože na hranici tej ahamkáry, nazvime to tak. Hej. No a keď už nastáva tá fúzia, alebo to vnorenie, alebo vtavenie tej ahamkáry do toho univerzálneho pola vedomia, niekedy to nastane aj bez toho, že by ten človek si to uvedomil. Hej. A povedzme, tí zenoví mnísi mali taký obyčaj, že keď príliš dlho už sedel bezchybne, tak zobrali bambus a pekne ho slomili a to bol taký zvuk, hej, že naraz zistil rozdiel medzi tým stavom vedomia, v ktorom bol a teraz bol vytrhnutý a zistil, že aha, že už bol v tom stave, ale ho nastala tá manolaya, nie ešte manonáza, lebo ináč by tá reakcia bola iná. Hej. Takže aj pri tej pranajame konvergujeme k tomu, že je to nielen proces, ktorý neustále čistí nády, ukludňuje myseľ práve tou rytmikou, hej. Ale pripravuje aj na to, aby tá pozornosť sa mohla uvoľniť aj od riadenia tej pranajamy a istej kľúčovej otázke, poslednej kľúčovej otázke, ktorá je z hľadiska jogy relevantná, hej, že jak dosiahnuť to, aby nastal nielen manolaya, čiže akože na istú dobu rozpustenie tých funkcií, to znamená, že mám takú vzdialenosť od tých funkčných procesov, že v podstate akoby neexistovali. Telo existuje, to znamená, oni existujú, len ja im nevenujem pozornosť. Hej. A manonasa vtedy, keď sa musím, nie, že musí sa to nedá, ale proste keď sa uvoľním z toho impulzu, že ja musím toto riadiť, ja musím meditovať, ja musím, čiže akoby tá osobná zodpovednosť za proces a nastáva ten moment, že to preberá akože späť velenie, preberá tá Ritambhara. Videl som také prípady, hej, keď človekovi zaviazali oči tak, že naozaj nevidel. Hej, a napriek tomu on napríklad pobehol celý maratón. Teraz, sonokosti to sa stalo v Londýne. Oni vtedy práve vybudovali nejakú väžu, myslím, televíznu väžu a bol taký mestský maratón s tým, že bolo treba ešte vybehnúť hore a potom vybehnúť dole na tú väžu. No a jeden chlapík tam bol, ktorý žiadal, aby im to umožnili so zaviazanými očami, skontrolovali, že áno, nedá sa nič vidieť, hej, to proste dokonale pokryté. No a to, čo on hovoril, je o tom, že áno, on očami nevidel, ale presne vnímal, kade je cesta, aby, jak treba nech si chodiť, aby nenarazil na nikoho, kadiaľ vedie jeho cesta a tak ďalej. Teraz, mám na to aj rodinnú oporu, teda oporu v rodinnej histórii. Niekedy v 57. či 8. roku otca robil nejaký solo výstup zimný v Tatrách. Lavina ho zobral dole, prebral sa. No a hovorí, že on akorát sa zorientoval, že kde je. Potom stratil vedomie a vie už len o tom, keď znovu nadobudol vedomie, a teraz ti poviem ďalšiu časť, chatar, naraz mal pocit, treba byť zvonku, išiel vonku a vidí človeka, ktorý chrčí, evidentne nevidí na oči, lebo má zatvorené oči, hej. A
padne mu do náručia a stratí celkom vedomie. A potom sa z toho prebudí už, že ho tu boli, tam boli a toto. Hej. Čiže v podstate on prešiel celú tú trasu chate, neminul sa chaty, hej, bez toho, aby on vedome bol a ten chatár, ktorý ho videl, takisto videl, že ten človek není pri vedomí, napriek tomu kráča. Hej. Čiže existujú takéto možnosti a to vyplýva práve z toho, že ak dočasne nastane nahradenie mojeho repertoáru vnemových kanálov a vyhodnocovacích procesov, tak tá Ritambhara dočasne prevezme riadiacu funkciu, dodá ti všetky informácie, napriek tomu, že ty ako v bežnom slova poňatia nie si privedomý. Hej. Ale napriek tomu dojdeš na miesto určenia. No a som čítal aj nejaký lekársky výskum, hej, že slepý, keď ide pomaličky, tak naráža na predmety. Ale keď mu povedali, že zrýchli, hej, tak naraz zistili, že sa vyhýba. Hej. Čiže toto som nedoskúmal, ale mi to udrelo do očí, hej, že čiže existujú také modusy funkčné človeka, že aj keď nič nevidím, ale cítim, že nenarazím bez toho, že by som to robil vedome. Lebo on vedome nevie, lebo nevidí. No takže sú, akože, tak by som povedal, aj iné príklady než čisto jogové na to, že áno, existuje záložný systém, ktorý je vlastne ten pôvodný systém, ktorý obsahuje všetky informácie, ktoré sú potrebné, len my sa spoliehame na informácie, ktoré prichádzajú z očí a ktoré sú syntetizované v mozgu, podľa istých algoritmov. Takže podobným spôsobom aj pri tých hlbokých meditáciách, hej, keď sa ten človek, ten meditujúci, hej, alebo jogín, vie dostať do takého vzťahu s tými košami, hej, že oni sú síce stabilné, telo je stabilné, myseľ je stabilná, ale nie je braná v úvahu, hej, čiže po chvíli sa skľudní, tak v tom prípade sa dostane k tomu teda bodu, že zisťuje, že aha, a ináč sa dá fungovať než tak len, že mám pocit, že ja som zodpovedný za všetko. Hej. No a tá výhoda, hej, toho režimu je, že netvorí sa karma, to znamená, není tam, tak by som povedal, vieš, tá karma sa dá chápať aj ako osobná zodpovednosť za to, že na aký podnet čo, z akých motivov urobím. No a tým pádom tam robím to, čo je v tom univerzálnom poli informačnom obsiahnuté a tým pádom není to ako osobné rozhodnutie, ale to plynutie s tým optimum, nazvime to tak. Hej. Z toho, čo dnes hovoríme, mi vychádza veľmi perspektívna a potenciálna súvislosť medzi takto poňatou jogou a neurovedným výskumom. Pretože takto poňatá joga vlastne ako proces rekonfigurácie osobností a potom aj de facto ahamkáry, individualizovaného vedomia, je práve ideálnou vzorkou možno alebo súborom pre ten neurovedný výskum. No, vieš, áno, iste, aj keď neurovedný výskum zatiaľ nemá tento cieľ, aby umožnilo... Isto. Hej, a na druhej mapuje tú situáciu a vysvetľuje. Napríklad umelá inteligencia sa snaží v podstate nabehnúť aplikovať tieto veci presne tak, hej, že akým spôsobom emulovať funkciu mysle. Hej. Na to sú rozsiahle výskumy, hej, a vieš, sú spory o tom, že či je možné, aby AI dosiahlo akože vedomie, hej, ale záleží na tom, jak definujeme vedomie ako také, ale pokiaľ to
také prostredie, v podstate tá umelá inteligencia je softverové prostredie, ktoré nezohľadňuje všetky aspekty, ktoré napríklad jeden človek vie a potrebuje zohľadniť. Hej. Čiže je síce pravda, že ja tiež niekedy pre mňa je to tak trošku aj komické, že no poradil som sa so svojím ChatGPT a ten mi poradil to a to. Hovorím, tak to sme dospeli akože k takému stavu, keď už nie, že uvažujem, alebo v mysle jogy trošku pomeditujem, že jak by čo bolo optimum, ale delegujem zodpovednosť na nejaký ChatGPT a ten mi povie, čo je pravda, aj keď by som mohol vedieť, že sa dá poisoningom otráviť jeho odpoveď. Môže mi odpovedať veľmi nevhodné si veci, jak teraz nedávno tiež bolo aj, že niekomu presne povedal, že jak treba odstreliť rodinu, že jak treba desi, akým spôsobom zohnať zbraň, náboj a tak ďalej. Čiže, alebo keď sa pýtali, že jeden sa pýtal, už neviem na ktorej platforme, že čo robiť, keď žena mu robí obrovské problémy. Akože manželka už nevie nič vydržať. Ako? Nič, najmä vraha dajú zastreliť. Hej. Princíp AI je spracovanie informácií. Hej. A táto prax, o ktorej hovoríme v súvislosti s jogou alebo spiritualitou vo všeobecnosti, práve spočíva v odstupe od procesu spracovania informácií. Presne tak. Že tam sa tie trajektórie úplne rozchádzajú. To je protichodný smer. Je to tak. Len človek bežný, hej, či už beriem študenta alebo dospelého človeka, má tú tendenciu, hej, namiesto toho, aby zhromažďoval knihy a mal proste tú potrebu čítať, analyzovať, kontextualizovať, urobiť záver, no tak to zadefinujem, čo by to ChatGPT mal urobiť. Ale na úrovni spracovania informácie to môže byť pomocou, alebo obohatením, alebo rozšírením nejakého obzoru od toho spracovávajúceho informácií, že mňa, teba, kohokoľvek, ale na tej úrovni tej jogovej praxe, keď ty smeruješ k odstupu od toho procesu, ako by ti to mohlo pomôcť? Vieš čo, mohlo by to ti pomôcť vo vyhľadávaní niektorých potrebných informácií, hej, v tom sa zmysle, lebo vieš, aj ja mám niekedy problém, hej, potrebujem rýchlo nejaký preklad niektorého klasického diela a teraz tam vidím 10 prekladov, pozriem, jeden, to nesedí, druhý nesedí, hej, tretí príliš poetický, hej, tak tam mi môže pomôcť, hej, ale v praxi nie. To je spracovanie tak, informácií. Presne tam, tak. Áno, ale tá samotná prax, keď ty ideš do odstupu, tam sa nedá. Akože, tam ideš proti vlastnej existencii takto koncipovanej entity, technológie, nech je to čokoľvek. Hej, no. Aj ľudskej entity ega, ako sa nazýva populárne v našom prostredí. Aj keď treba povedať, hej, že áno, ega áno, ale ako bytosti nie. Hej. Čiže aj keď sa vraciame k tým joginom, u ktorých sa dá odôvodne predpokladať, že asi ten stav manonási tam bol, hej, pretože z toho, jak reagovali na životné situácie, by to vyplývalo, hej, tak jak by som to povedal, ich funkcie zdanlivo boli ako obyčajné v tom sa zmysle, že sa neodchýľovali od toho, čo mali iní ľudia ako potrebu, hej, ale ich odpovede na otázky, pokiaľ sa ich niekto pýta, respektive ich vnútorný stav a vnútorné potreby, boli celkom iné. Vieš, raz som čítal jednu vec, čo mi niečo pripomenulo z mojej tréningovej skúsenosti, keď človek bol pri joginoch. Hej, že jedna pani, ktorá bola teda navštívila Ramana Maharišiho a 2 týždne neustále prosila, že prosím, ako umožnite, aby som dosiahla poznanie. Hej, 2 týždne. A tak po 2 týždňoch nastalo to, že ako Ramana Mahariši sa na ňu teda pozrel, teda do očí sa jej pozrel a po chvíli ona začala kričať, že Ježiš, ma s vami nezabíjajte ma, hej.
A teraz otázka, prečo takto nastal? No, v jogovej skúsenosti, hej, keď je prvá fáza demodulácie tej ahamkáry, tak ty sa musíš zdať všetkých informačných zdrojov, metodík, spôsobov, prostriedkov k tomu, aby si mohol opustiť toto pole. A toto, keď na to človek nie je pripravený, lebo to je ako keby človek umrel, hej, ako v úvodzovkách umrel, hej. No tak to je problém, hej. Keď na to nie som pripravený, tak sa hneď zbadám, že Ježišmarja, tu sa deje niečo, že toto ešte nie. No, takže vieš, tých ako metodických krokov, ktoré sú medzi bežným stavom a s tým takým hĺbším jogovým stavom nesmierne veľa. A keď sa vraciame k tomu, teda tej druhej časti tvojej otázky, že jak jednotlivé tie typy jogy sa zúčastňujú toho procesu, tak jeden, myslím, celkom logicky postavený model je ten, že každý z nás má iný typ osobnosti. Keď zoberiem ten grécky model, tak hoci aj tie 4 alebo introvert, extrovert, aj keď povedzme, to není až tak... To je Jungová typológia, ale povedzme temperamenty starogenické temperamenty sú jak si v tomto prípade myslím lepšie. Takže každému treba trošku iný prostriedok dať do ruky, lebo on má lepší vzťah k jednému ako druhému, lebo jeho osobnostné vlastnosti podporujú skôr toto ako tam. Čiže po jednej ceste sa vie lepšie dostať. No a vieš, keď pozeráme život tých joginov, ktorých naozaj môžem považovať za taj vrchol tej pyramídy, tak oni nemali problém, keď čítali povedzme nejaké také jogové dielo, či už báseň, alebo nejaké prozaické zdroje, hej. Že sa im niečo pripomenie, normálne im tiete akože slzy. Nepovedal to za hambu, Ježišmarja, človek poznania by som nemal mať také emócie. Keď hovoríme o tom odstupe, o tom stanovisku pozorovateľa a tak ďalej, o tej reflektujúcej funkcii vedomia, a ty vlastne poukazuješ na to, že v tej žitej skúsenosti takýchto ľudí je emočný prejav prítomný, je starosť o dobro druhého prítomná, ako si spomenal Ramanu pred chvíľou. Áno, čiže aby sme si to neplietli, že ten odstup neznamená odľúčtenie. Hej. Čiže akurát zdroj je iný. Hej. No, to znamená, že sa hovorí, však aj iné jogové diela hovoria, že áno, keď už máš to poznanie, tak samozrejme emócie sa cez teba prejavia. Ty vieš byť veľmi pozitívne emotívny. Hej. Vieš, bol jeden jogin, čo sa volal Prabhudatta Brahmachari. Jeho relatívne málo ľudí poznalo a moja generácia už tiež to poznala len preto, lebo ho stretla ináč v literatúre. Je síce pravda, že napísal 160 zväzkov bhakti jogových diel. Nikto nevie, že kedy to napísal, to z toho dôvodu, lebo my sme ho stretli v 77. roku, keď sme aj s Peťom Mišikom boli v Indii prvýkrát. A bývali sme, mali sme jedného známeho Abhiyogi Surengojala, ktorý tiež chodieval už od 70 rokov sem. No a on nás doviedol do toho ašramu, keď bola Kumbha Mela v Ilahabade. No a on stále bol na nohe. Hej, stále bol na nohe. Akože či polnoc, či skore ráno, stále životnosť jedného pobočníka bol približne 6 mesiacov. Mladého, 18-ročného. Hej. Nevedeli vydržať, pretože nemohli kedy spať. Hej, lebo on nejak moc toho nenaspal. Ale hej, keď sme tam došli do toho ašramu, tak vieš, v tom čase, ako áno, boli ako klimatizované vagóny, ale klimatizované znamená to, že hneď vedľa mojej postele vo vagóne bola taká veľká diera a z tej veľkej diery 18 stupňov Celzia išlo a vonku bolo 32. Hej. Takže ja som už prišiel s vysokými horúčkami do toho ašramu.
Ale sedím tam v kľude, pravda, tá brančarina mi pozerá, cez toho Surena Goela sa pýta, že niečo a ten mi preloží, že jak sa cítim, či ja cítim dobre. Okay. No ale že či náhodou nemám horúčku. Hovorím, hej, mám horúčku. A som povedal a tento sa preložil. No ale že či by som bol ochotný ako prijať nejaké riešenie. Hej, tá hovorím, samozrejme, budem veľmi rád. A že či aj by som to bol ochotný vypiť, čo mi urobia. No hej, samozrejme. Tak mi prinesie taký veľký pohár kovový, niečo, hej. Som to vypil, no teraz si chodte odpočinúť na 2 hodiny, som myslel odpočiť. Horúčka preč, všetko preč, hej. Takže títo akože jogini majú, vieš, práve za to sú tak prekvapiví, hej, že všimnú si, že máš horúčku. Ponúknú ti riešenie, ktoré funguje. Hej. Neposielajú ťa za lekárom. Vieš čo, choď tam a tam na tú kliniku, daj si robiť odber krve a potom povedia, že čo ti je. Hej, ale povie, spýta sa, si ochotný toto urobiť? Povieš, áno, dá namiešať, dá ti, vypiješ, o 2 hodiny nemáš problém. Hej. Takže tá verzatilita prejavu, hej, ináč pravda, tá branža bol dosť taký kolerický typ človeka, ale zároveň bol plný tej bhakti, tej emočnej spirituality, čo, vieš, keby to človek nevidel, tak možno, že uverí, ale nevie, o čom to je. Hej. Načetol si jogu ako komplexný proces? Veľmi štrukturovaný a konsekventne dlhodobý, v žiadnom prípade sa nejedná o nejakú krátkodobú záležitosť. Dalo by sa na záver nášho rozhovoru dnes sformulovať jedno univerzálne odporúčanie pre tých, ktorí sa venujú tejto praxi? To je veľmi jednoduché. Riešenie ťa už čaká. Už len musí byť ochotný dospieť tomu riešeniu. Hej. To znamená, že vieš, ako nedá sa urobiť také odporúčanie, najprv toto, potom toto, to je pre každého iné. Ale keď máš tú vnútornú motiváciu, tak treba mať tú istotu, že ťa k tomu dovedie. Hej. A to by som ti mohol hodiny hovoriť, jak podľa mojej skúsenosti sa to podarilo. Vieš, len keď sa vrátime k tomu, že človek sa dostane vtedy do Británie v 68. roku, hej, keď už som myslel, že Ježišmarja prišli Sovieti, mali sme práve konferenciu geologickú v Prahe, zažili sme, jak lietá prístavy, tanky chodia a tak ďalej. Tak som myslel, že potom. Dostal som sa tam. Tam som mal možnosť teda ako získať z prvej ruky ako skúsenosť. Už človek to nečakal. Čakal, že už je potom. V 77. roku, keď sme s Peťom Mišukom išli, jaká je pravdepodobnosť, že ti v tom čase dali devizový prísľub pre 2 osoby rovnakú cestu v rovnakom čase? No, skoro nulový. Predsa sa to podarilo. Hej? Čiže pre mňa z toho vyplýva, vieš, to, že áno, z tvojej stránky je potrebné mať záujem, potrebné mať úsilie, potrebné ochotu robiť to alebo ono, hej, ale riešenie ťa už čaká. Hej. A je len, tak by som povedal, na danostiach toho človeka, hej, čo sú vásany, čo sú, nazvime to, samskári, alebo máli, alebo karmu, alebo čo, hej, že dokedy sa dostane. Hej, ale tu časové obmedzenie je také, že jak si aj ty spomenul, že niekedy to príde poslednú chvíľu života, niekedy to príde uprostred, hej, niekedy posledná chvíľa života príde, keď máš 30. Je to celkom v našej moci. Nie, že celkom vôbec nie v našej moci z toho pohľadu, že kam dospejem. Hej. No, takže, ale riešenie ma už čaká. Veľmi pekne ďakujem, Gej, za tým čak. Ďakujem pekne, Martin.